Štúdio Respawn Entertainment má s vojnovými FPS akciami bohaté skúsenosti. Pomáhalo rozbehnúť značku Medal of Honor, aby následne naštartovalo sériu Call of Duty a teraz sa posledné roky snaží expandovať do vesmíru v sci-fi titule Titanfall. Prvú časť série odštartovali pred 2 rokmi ako čistú multiplayerovku, kde ukázali zaujímavé spojenie bojov masívnych mechov, titanov a ich pilotov. No a teraz v druhej časti pridávajú aj singleplayerovú kampaň. Práve vďaka kampani teraz bližšie spoznáme pozadie vojny medzi 2 znepriatelenými stranami bojujúcimi o zdroje a planéty na okraji galaxie. Miestna armáda okrajových sústav združená vo Frontier Militia chce zastaviť expanziu gigantickej korporácie IMC. Kampaň priblíži jej motivácie, priority, ale hlavne nám ukáže spojenie medzi pilotom a Titanom, ich spoluprácu a taktiku na bojiskách. Are you all right, pilot? I think so. Wait, did you just call me pilot? Prevtelíte sa tak do postavy mladého pilota Jacka Coopera z Frontier Militia, ktorý len zhodou nešťastných okolností dostane svojho prvého Titana BT-7274 a spolu vyrážajú do boja. Nebude to však vojnový príbeh, na aký ste zvyknutí. Autori nechcú opakovať štýl Call of Duty a ponúkajú tu niečo iné. Prakticky spájajú puzzle prvky, skákanie a prestrelky do jedného kompaktného celku. Prirovnali to k Half-Life a nie je to od pravdy až tak ďaleko, aspoň v spojení rôznych štýlov hry to sedí, aj keď v tomto prípade je to celé umiestnené uprostred vojny. Dĺžka kampane ale ostáva v Battlefield a Call of Duty načasovaní a teda za približne 6 hodín to celé prejdete. Za sebou však budete mať kampane plnú rozmanitosti a to ako v prostrediach, tak aj štýloch. Nebudete stále len bojovať so svojím Titanom, ale napríklad budete so svojimi pilotskými schopnosťami skákať po stenách, skúmať zaujímavé lokality a dostanete aj časové zariadenie. S týmto zariadením vystriedáte aktuálnu dobu a minulosť na zničenej planéte. Budete sa totiž môcť prepínať medzi planétou zaplnenou divými monštrami a zničeným výskumným strediskom, ako aj dobou, kedy v stredisku IMC skúšalo svoju strašnú zbraň, ktorá môže zničiť planéty. Doplňajú to pasáže s vašim Titanom, ktoré sú často ironické a zábavné. Ukazujú ako zvláštnu robotickú logiku, tak aj spojenie medzi nimi. BT-7274 online and ready for combat. It is time to complete our mission. Okay, pilots. Multiplayer je stále hlavnou časťou titulu a znovu mixuje sériu režimov, v ktorých bojujete buď len na Titanoch, len s pilotmi, alebo si musíte počas boja Titana volať. Celé je to o spolupráci a šikovnosti. Piloti sú rýchli, majú parkurové možnosti, vystreľovacie laná, neviditeľnosť a ak sa skoordinujú, dokážu zničiť aj silného Titana. Tí zase majú silnejšie zbrane, rôzne typy štítov a vojakov dokážu zničiť aj jednou ranou. No a celé to ešte v niektorých módoch doplňajú AI nepriatelia. Všetko to spolu tvorí rýchly a dynamický multiplayer, ale aj s pridaním taktiky. Základ hry ostáva z jednotky a teraz je ešte vylepšený. Pribudli noví titani, granáty, personalizácie a aj rozširovanie ponuky zbraní spolu s tým, ako sa levelujete. Nechýbajú ani zmeny zakomponované do samotnej hrateľnosti. Napríklad smart pistol s automatickým zameriavaním už nie je v základnej výbave a získate ju len ako bonus. Podobné bonusy sa budú postupne odomykať a ponúknú aj pretočenie času, zavolanie automatického titana, záložnú energiu a rôzne iné prídavky, ktoré na chvíľu zvýšia vašu efektivitu. Mapy sú v dvojke vizuálne rozmanité, ale vždy ponúkajú len stredne veľké prostredia so základňami. Všade sú veľké cesty pre titanov a budovy pre boje vojakov, väčšinou s niekoľkými poschodiami a prepojené tak, aby mohli vojaci využívať svoje parkúrové schopnosti. Je to síce pekný mix prostredí, ale chýba tu niečo diverznejšie alebo masívnejšie a viac otvorené. Na väčšine map sa totiž s titanom cítite príliš stiesnene. Okrem toho si môžete vybrať jeden zo 7 režimov, ktorý si chcete zahrať a ak si vytvoríte vlastnú hru pre priateľov, môžete vyberať z 9 map, ktoré sú dostupné pri štarte hry. Avšak veľkou výhodou oproti ostatným multiplayerovým hrám bude pridávanie nových map a režimov zadarmo. Hodnotenie ťahá dole hlavne technická stránka.
Tá má dve tváre. Na jednej strane vylepšený Source Engine ponúka pekné scenérie, kvalitné textúry a vysoký framerate. Na strane druhej je už ale na dnešnú dobu obmedzený a niektoré veci v ňom zostali v období pred 10 rokmi. Teda všetko je statické, nehýbe sa ani vegetácia a deštrukcia prostredia úplne absentuje. K tomu vás loadingy budú otravovať aj niekoľkokrát v misii, streaming textúr je veľmi zlý a dynamické tiene tu nenájdete. Je to škoda, lebo hra by si zaslúžila niečo modernejšie. Titanfall 2 spravil pekný krok vpred oproti jednotke a už teraz ponúka plnohodnotnú konkurenciu pre futuristické Call of Duty. Obsahuje zaujímavú a netradičnú kampaň, ale hlavne veľmi chytlavý multiplayer. Žiaľ, starý engine viditeľne hru obmedzuje v rôznych oblastiach. Napriek tomu je titul po stránke hrateľnosti kvalitný a boje gigantických robotov si užijete naplno. Otázkou zostáva, či si nájde dostatok hráčov a nezanikne pod tlakom konkurencie.